vyhlásenie predsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Borisa Kollára, taktiež medzi nami vítam aj poslankyňa a poslancov za hnutie Sme rodina. Viac v aktuálnej politickej situácii už teraz pán predseda, ktorý bude za vás. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ako vidíte, opäť sa nepodarilo otvoriť mimoriadna schôdza Národnej rady, kde sme chceli diskutovať o týchto problémoch v polícii. Nehovoríme, že by sme zahlasovali za uznesenie tohto znenia, to určite nie, ale diskutovať sme o tom chceli. Máme názor taký, že jedna nespravodlivosť, ktorá sa diala tu za éry Roberta Fica, sa nemôže meniť druhou nespravodlivosťou a tým liečiť tieto bolačky, ktorá sa deje teraz za vlády pána Odora. Mňa mrzí, keď sa nemerá 1 metrom. Pán premiér hovoril, že bude merať 1 metrom a že keď jeden bude nejakým spôsobom obvinený alebo bude vzatý do nejakej CPZ-ky alebo čokoľvek, alebo nejaký výrok súdu, no takže bude konať. A na druhej strane to ale absolútne neplatí. Stále tu máme vyšetrovateľov, ktorí sú obvinení, tí boli povýšení, dokonca mali dostať funkcie na inšpekcii a budú kontrolovať sami seba. Takže ja by som chcel pánovi premiérovi, keď už toľko hovorí o tom 1 metri, pripomenúť, že tu máme zásah Lynx komanda, kde bol šéfom pán Hamran, a kde Najvyšší súd, a to som stále opakoval, že potrebuje rozhodnutie súdu, tak pán premiér, dávam vám rozhodnutie súdu. Najvyšší súd určil, že toto bolo neodôvodnené a že boli porušené práva pána Haščáka. Nakoniec sa musel ešte štát navyše ospravedlniť. Ministerstvo spravodlivosti sa museli za tento spackaný zásah ospravedlniť. Neviem, čo viacej ešte potrebuje pán premiér počuť, ako pečiatku dostať. Takže mňa veľmi mrzí, že jedna skrivodlivosť sa rieši druhou. My sme to zažili za éry Roberta Fica, keď tu si jedna skupina ukradla políciu, spravodlivosť a právo. No ale nemôžeme to riešiť tou druhou, lebo čo bude čakať Slovensko? Len vendeta. Po každých voľbách vendeta. Ja sa pýtam, kedy budú politici riešiť byty, kedy budú riešiť vysoké ceny potravín, kedy budú riešiť politici vysoké ceny energie, kedy budú riešiť dôchodcov, kedy budú riešiť matky s deťmi, kedy budú riešiť handicapovaných. No nikdy, lebo sa budú potrebovať po každých voľbách len mstiť, zatvárať a už vôbec nebudeme potrebovať ani trestný poriadok, trestný zákon. Ten budeme zneužívať preto, lebo sa tu vytvorili 2 tábory, jeden fandí jedným, druhý fandí druhým, freneticky tlieska, jeden jedným, druhý druhým. A vôbec nám neprekáža, keď ten náš tábor nepoužíva trestný poriadok, trestný zákon, keď si urobí skratky a keď si rozhoduje, ako sa mu zachce. Však to sú tí naši, treba im držať palce. Veď oni idú proti tým zlým, ktorí im predtým škodili. A toto tu budeme mať po každých voľbách. Len zákon vendety. Nie je zákon práva a spravodlivosti. Zákon vendety. A budeme tlieskať vždy tým oproti. Tak toto my absolútne odmietame. Takže ja by som poprosil aj pána premiéra, aby meral 1 metrom. Nech sa páči otázky. Dobrý deň, TVS. Ja len, že pán premiér včera argumentoval tým, že tým rozhodnutím Krajského súdu, čo sa týka vyšetrovateľov, že teda tam to obvinenie nie je opodstatnené. Pani redaktorka, Krajský súd neriešil v tomto prípade, či je niečo opodstatnené alebo nie, neriešil celý spis, riešil len to, či tí dotyční budú vyšetrovaní na slobode alebo v zadržaní. To riešil. A mimo iné dal takýto výrok. Ale to nie je rozhodnutie v meritórii veci, rozumiete, meritorne veci, lebo on riešil len, či ich pustia alebo nepustia. Ale chceli ste teraz nejaký výsledok nejakého súdu, tak som vám pre malou chvíľu povedal. Najvyšší súd povedal, že v tomto prípade to bolo neodôvodnené, porušený bol zákon a musel sa slovenský štát ospravedlniť. Ministerstvo spravodlivosti sa ospravedlnilo za to, takže neviem, čo ešte viacej by ste chceli. A ešte čo sa týka náhrady za pána Aláča, včera sa premiér vyjadril, že teda mal by to byť pravdepodobne jeden z námestníkov SIS. Súhlasíte s tým, aby vlastne nahradilo vo funkcii pána Aláča niekto, koho si on sám vybral? Pani redaktorka, nemám túto kompetenciu, ani tieto informácie nemám ešte potvrdené. V prípade, že to bude námestník, tak a pravdepodobne hovoríme o pánovi Ruliškovi. Ja neviem, ako sa rozhodne pani prezidentka a pán premiér, ale pán Rulišek není nominant pána Aláča. Pán Rulišek, ja som bol v kontrolnom výbore pre
kontrolu nad SIS v roku 2016 až 2020 ako opozičný poslanec a on tam, div sa svete, sedel a on v tom úrade bol. To znamená, že asi si ho nemohol vybrať pán Aláč, ktorý tam prišiel až v roku 2020. Takže tieto veci sú zavádzajúce a klamlivé. Prosím pekne, naštudujte si veci, kým takéto niečo vypustíte von. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ja mám takúto otázku, že nejde predsa len aj o vyšetrovanie, ale aj táto schôdza je predsa len akýmsi ťahom na tej politickej čakovnici. Prebieha kampaň, máte pocit, že by toto malo vplyv na voličov, alebo komu má táto schôdza? Pán direktor, my z tohto nevybíjame politický kapitál a nám je to veľmi ľúto, že sa toto v tejto krajine deje. Takže hnutie Sme rodina z tohto kapitál nechce vytlsť. A iné strany podľa vás nevytkajú z tohto kapitálu? Sme 6 týždňov pred voľbami, takže pravdepodobne každá strana má iný dôvod. Mňa sa najviac páčia tí niektorí bývalí koaliční partneri, ktorí hovoria, že nebudú sa zúčastňovať na kampani pána Fica a preto neotvoria schôdzu, ale každý deň majú tu na tlačovku a každý deň si robia videá k tomuto, presne k tomuto. Takže na jednej strane, keď tvrdia, že nebudú sa zúčastňovať a sami sa zúčastňujú, tak je to veľmi komické a vtipné. Tak je to vážna téma v spoločnosti, je ohrozená bezpečnosť. A teraz, keď sme počuli tie správy, že majú ešte zasiahnuť na prokuratúre, tak ja vám poviem, čo sa môže stať týmto konaním. To je rozvrat bezpečnostných zložiek štátu a rozvrat štátu ako takého. V budúcnosti však môžeme zrušiť rovno inšpekciu. Však ju zrušme. Však ten oblúk v rámci inšpekcie už bol zrušený. Zrušme celú inšpekciu a už nikdy neobviňme žiadneho policajta, preto lebo keď obviníte policajta, tak skončíte base. Videli sme to na tých dvoch vyšetrovateľov z oblúku. Keď obviníte policajta, keď spácha nejaký trestný čin, tak zavrime prokurátora. Ako kam to vedie, pán redaktor, kam to vedie? To znamená, že sa každý vyšetrovateľ bude báť obviniť, každý prokurátor sa bude báť obviniť, tak tu zaveďme anarchiu rovno, však tu dajme si tu spravme tu nás tohto policajný štát, nech si tu polícia sama nájde svojho prezidenta a proste nech zatvárajú, jak chcú. Vyšetrovatelia sa budú báť obviniť, prokurátori dozorovať, lebo všetci skončia base. Toto chceme? Ja v takomto štáte žiť nechcem, preto tu stojím a preto za tú spravodlivosť tu bojujem. My tu musíme mať 1 meter, nie 3. A musíme si uvedomiť, že tu politici musia kontrolovať tieto zložky. A nie oni sami seba budú určovať, ktorý minister tam môže byť, ktorý nemôže byť. Kde sme to dospeli? Do anarchie, do vendety. Toto chcete pre túto krajinu? Že po týchto voľbách znova sa má urobiť nespravodlivosť a začať naháňať týchto teraz? Ja toto nechcem. Ja chcem, aby tá krajina napredovala, aby sme čerpali eurofondy, aby sme pomohli ľuďom. Toto ja chcem. Zatiaľ, čo šéf Slovenskej informačnej služby bol zbavený svojej funkcie, šéf NBÚ, pán Konečný, ostal vo svojej funkcii, lebo podľa zákona nemôže byť odvolaný. Čo si myslíte na tento legislatívny stav a aby sa podľa vás do budúcnosti zmeniť? Ja si myslím, že určite v žiadnom prípade si nemôžeme dovoliť takto významné štátne agentúry ohroziť vyšetrovateľom, akýmkoľvek vyšetrovateľom, že ak hodíme na hocikoho trestné stíhanie, obviníme ho a tým pádom ho zostrelíme. To znamená, že znova polícia to bude určovať, kto bude šéfom NBÚ, polícia to bude určovať, kto bude šéfom SIS, polícia to bude určovať, kto bude minister vnútra, však potom nech polícia určuje, kto bude predseda vlády a kto bude prezident. Však všetkých nech obviní a zatvorí a potom dojdete sa ma pýtať, pani prezidentka, mali by ste odísť, však vás obvinili. A kam to vedie? Kam to chceme túto spoločnosť dostať? Do absolútneho rozvratu? Však si to uvedomte. Jaký je rozdiel už potom pri premiérovi a prezidentke? Môžem ešte? Nech sa páči. Pán redaktor, riaditeľ NBÚ bol obvinený z toho, že postavil mimo službu 2 zamestnancov, ktorí preukázateľne vynášali informácie z NBÚ. A že po postavení mimo službu nedostali kartičky na vstup do budovy NBÚ. Chápete to? NAKA vyšetruje pracovnoprávny spor, o ktorom mimochodom je súdny spor na okresnom súde, už neviem ktorom. Súdny spor medzi zamestnávateľom a bývalým zamestnancom. Čiže ešte raz, Roman Konečný bol obvinený z toho, že prepustil 2 zamestnancov,
ktorí vynášali informácie z NBÚ. Toto nie je nič iné, len pokus o odstavenie vrcholných funkcionárov bezpečnostných zložiek, nič iné, lebo toto je úplná absurdita. A mimochodom ešte taká pikoška, bol obvinený podľa zákona, ktorý sa na neho ani nevzťahuje, pretože šéf NBÚ nie je v služobnom pomere príslušníka NBÚ. Je to civil volený parlamentom. Čiže úplná absurdita. Ďakujem. Mám ešte nejaké doplňujúce otázky k tejto téme, pokiaľ nie, tak vám ďakujem za účasť na krátku. Ďakujem pekne.